Máme za sebou naše posledné vystúpenie v tohtoročnej edícii FIBA Europe Cupu. Zápas sme nakoniec prehrali, myslím si, že sme odviedli dobrý bojovný výkon. Dlhší čas zápasu sme boli vo vedení. Bohužiaľ, nešťastie momentálne nechodí po horách, ale asi po našich rozohrávačoch, po Severim aj Dražko utrpel zranenie počas zápasu. A v závere to už bolo veľmi ťažké, domáci premenili fakt ťažké strely a ten vývoj zápasu dotiahli do úspešného konca. Celkovo hodnotím túto sezónu vo FIBA Europe Cupe. Myslím si, že mali fakt ťažkých súperov a ťažkú skupinu. Odohrali sme veľmi dobré zápasy. Myslím, že nemusíme byť sklamaní alebo nemusíme mať padnuté hlavy. Myslím, že sme dobre reprezentovali tak klub, ako aj slovenský basketbal a ďalšia veľká, obrovská skúsenosť pre náš klub a verím, že ju teraz zúročíme rovnako ako minulej sezóne, že ju zúročíme vo zvyšku sezóny v našej lige a následne aj play-off. A na to sa už teraz budeme fokusovať a spravíme všetko preto, aby sa chalani dali čím skôr zdravotne do poriadku a mohli sme ukázať našu silu a skúsenosti, ktoré sme získali.